Byli. No ne, nie, zapnutý. Chápeš? Kamentéra došli do vyjebanej Viedne. To dvoch mŕtvych, to je Škoda 120. Biturbo. Prerobená. No, odjebalo nohu. Obstáv 1,1, rozumíš? Som kúpil minulý týždeň za 150 korún na burze od Tigána, od Kráľovému. Nejaký mi počuť. Dobrý. Kúpili sme si pokor za 2 koruny. Chápeš? Ujebané, samozrejme. Gumy to sú oné, odlievané doma. Gumy sú z BMX-ky. Ne, to sú oné. Rozumíš, sú protektory. Za 1501, ale 165 rozmer. Ukáž to, hoba, to je tenučko, 165 som na toho bol, pretože boli najlacnejšie. Počto ďalej. Vypni a ideme nakupovať.